A o te? Tmavom, lebo je založené vecami, na ktoré sa môžete tešiť. Presne tak, to potom nejak postriháme, aby to nebolo hlúpe. aby to neznelo tak trápne ako teraz. To sú naše vlogy, a ideme si kúpiť do Optimy. Nie, to toto dobré. Máme, som hladný, sedný, nemáme čo vieť. A kde to je všetko? A to už by sa požrali na zájom. Jednak, a to je veľa. Počínaj všetko tých tento chlapec svoje. Tak čo ľudia, ako to máme? Keď nemáte miesto pravo dole, tak choďte pravo hore. Ak nie je miesto pravo, tak choďte vľavo. Proste, kde je miesto, tam choďte. No však dali sme sa tam. Hlasíme sa vám s Ryškom, kde si Ryško, poď bližšie, z kempu, čo práve nás chytila pekná búrka. A kto všetko tu je? Iba my a Dani, neviem, kto sú ostatní. Ja sa bojím búrky a nemohu. Dobre, zostaň ruka. Daška, tu je, tu ešte. Iba ty poďte so Simo, iba Daška, ja. Daška, idem naspäť, jaká je situácia? Tá prší. No, tak fajne prší. Strašne prší, blízka sa je búrka. No však to tam natoč, pozrite sa. Aké sú pocity? Fakt? Páči sa vám to? Neskutočne! Prečo nie ste vonku potom? Teraz vás poprosím o pozornosť, dobre?
Chcete si ho mňať? Letový režim. Prečo? Alebo to neprivoláva, potom hromí.